Fakty o dni D. Vylodenie v Normandii. Vítame vás na našom historickom kanáli, kde sa dnes zameriame na deň D, vylodenie v Normandii. Tento dôležitý deň zmenil priebeh druhej svetovej vojny. Deň D, tiež známy ako Operácia Overlord, sa uskutočnil 6. júna 1944. Bola to najväčšia námorná invázia v histórii. Spojenecké sily z USA, Veľkej Británie, Kanady a ďalších krajín sa spojili, aby oslobodili západnú Európu od nacistickej okupácie. Prípravy na deň D zahŕňali mesiace plánovania, tajné operácie a intenzívne cvičenie. Každý detail musel byť dokonalý pre úspech misie. Vylodenie sa odohralo na 5 plážach: Utah, Omaha, Gold, Juno a Sword. Každá pláž mala svoju vlastnú výzvu a stratégiu. Na pláži Omaha čelili vojaci najtvrdšiemu odporu. Tisíce spojeneckých vojakov tam položilo svoje životy v boji proti nepriateľovi. Vylodenie v Normandii bolo podporované masívnym leteckým a pozemným bombardovaním. To oslabilo nemecké obranné línie a pripravilo cestu pre pešie jednotky. Jednotky zoskočili do Normandie z výsadkových lietadiel, aby zaútočili na nepriateľa zozadu. Ich úlohou bolo zabezpečiť kľúčové mosty a cesty. Civilné obyvateľstvo v Normandii znášalo veľké utrpenie počas bojov. Mnohé mestá a dediny boli takmer úplne zničené. Deň D bol prelomovým momentom vo vojne. Umožnil postup spojeneckých síl do srdca Európy a prispel k porážke nacistického Nemecka. Vďaka obetám vojakov v deň D môžeme dnes žiť v slobodnej Európe. Ich hrdinstvo nikdy nezaznamenáme a musí byť stále pripomínané. Ďakujeme, že ste sa k nám dnes pripojili. Nezabudnite nás sledovať pre viac historických faktov a príbehov z minulosti.